Let Art Production vám prináša nový multimediálny program o zdravej výžive a pohybových aktivitách Hravo zdravo. Ako vždy zažijeme skvelú atmosféru plnú krásnych pesničiek, videí a motivačného slova. Viac ako 150 odohratých predstavení s výbornými referenciami od pedagógov z celého Slovenska. Pekné motivačné videá a predovšetkým interaktivita, pri ktorej zapájame všetky deti v hľadisku. Budeme hovoriť o tom, čo je zdravé a čo naopak škodlivé pre detský organizmus a vo vedomostnom kvíze si zopakujeme všetky informácie z koncertu. Aj v oblasti stravovania učíme deti, čo je dôležité napríklad na obaloch potravín. A na záver zaznie hymna olympijského víťaza Mateja Tóta. Tešíme sa na vás. www.letart.sk